Vítajte vo Všesvet podcaste. Rozhovory o všemožných miestach, všetečných ľuďoch a všelijakých nápadoch a plánoch, ako spoznať svet. Cestujte s nami každý útorok v spolupráci s denníkom ZME. Ahojte všetci poslucháči a poslucháčky, počúvate poslednú epizódu cestovateľského Všesvet podcastu v tejto sérii. A dnes sa vďaka našej hostke vyberieme spoznávať ďaleký a izolovaný kút sveta. Ja som Lukáš Ondarčanin. Ja som Tina Paholík-Hamárová a dnes sa pozrieme do stredoazijského Turkmenska, krajiny, kde dodnes vládne tvrdá diktatúra a ktorá je plná prírodných krás a aj bizarných zážitkov. Našou hostkou bude Zuzka Remišová alias Hacka, ktorú môžete poznať aj z projektu Bronko na miesto hotela a festivalu autonomádov Overland. Porozprávame sa o starobylých pevnostiach, vyblískanom Ašchabáte, problému s vízami, deportácii a aj bájnom prezidentovi Turkmenbaši. Ahoj Hacka, vítaj u nás vo štúdiu Všesvet podcastu. Ahojte. Ahoj, ja zdravím opäť raz z auta z Dubaja, je tu teplo. Môžeme to aj uzavrieť. Takže tak ideme zase improvizovanie, ako vždy. Porozprávajte mi, ako príjemne a studeno je v Bratislave, prosím, aby som si to vedela aspoň predstaviť, keď už nevizualizovať. My sme si kvôli tebe zapli kúrenie, takže už aj nám je teplo. Wow, kúrenie. Je celkom príjemne. Akože je chladno stále, ale svieti slnko, dneska je taký pekný deň, takže taká jar príčetná, nie je to ešte 25 stupňov, takže v pohode. Ešte stále sneh na horách. Wow, sneh, wow. Zase ospravedlňujem sa poslucháčom, občas tu budete nejaké auto počuť a občas si budem musieť zapnúť klimatizáciu, aby som neskapala v aute. Ale teda poďme do iných prehriatých stredoazijských krajín ako Spojených arabských emirátov. Dnes sa budeme teda rozprávať o Turkmensku, ale ešte predtým vlastne sa môžeme porozprávať o tom štýle cestovania, aký Hacka robíš alebo ako cestuješ vlastne aj so svojím manželom Remom. Vy cestujete teda... Nechcem nazvať, že dodávkou, ale obytným autom, alebo ako to nazvať? No radšej teda obytné auto. Také improvizované samo, čo ste si sami vlastne prerobili, hej? No asi by sa Rem čo teraz nahneval, nie je to, to improvizované. No tak on to prerába už asi štvrtýkrát, aby bol maximálne spokojný. Ale áno, my cestujeme na zobytnenom aute, pôvodne na Forde Bronco. Teraz, keďže už máme dve deti, tak sme to vymenili za bývalú sanitku Chevrolet Express. No a tam je všetko vlastne taký malý bytik. Kuchyňa, spálňa, záchod. Že sa nepresťahovali úplne do toho auta, nie? Nie, ale mne by to vyhovovalo, malo upratovanie je tam. A je to napríklad teraz iné cestovanie, keď chodíte s deckami, ako keď ste chodili sami? Asi teda dosť výrazne iné? To je na celý podcast táto téma. A je to výrazne iné, asi ako keď sa staneš rodičom a predtým, ako nie si rodič. Lebo zrazu proste 100% času, 150% času každého z nás potrebujú tie deti. Mhm. Najmä keď sú už dve. Aj cestu prispôsobuješ im, zastavuješ podľa nich, aj no ich nezaujímajú nejaké pamiatky, ale skôr vymetáme ihriská, parky a také veci, kde sa môžu trochu vybehať, alebo čo im aspoň niečo dajú. Ale baví ich to cestovanie tým autom, aj, že už si nachádzajú nejakú cestu, alebo sú donútení k tomu, aby ich to bavilo? Vieš čo, Danko, on je rodený autonomát, on akože fakt má to v krvi a Olivia, ona je taká princeznička, takže ju tak lámeme troška a chuďatko, no nemá na výber. No, okrem toho, že teda si to takto zhrnula v rýchlosti, tak ja by som dala do pozornosti, že sme sa o autonomáctve rozprávali aj v jednej celej časti Všesvet podcastu. Konkrétne vyšla v decembri, myslím, v decembri minulého roka, keď sme boli spolu na cestovateľskom festivale Cestov, necestov a vlastne mali sme tam diskusiu aj s ďalšími dvoma kamošmi. Takže určite si to vypočujte, aby ste sa dozvedeli, že vlhčené vreckovky sú odpoveď na všetko. Áno, viac menej áno, aj u deti to platí. Hej, no a teda okrem toho sme mali spolu ešte aj podcast o Mongolsku, tak ten tiež určite nájdete v našom výbere Všesvet podcastu. A teda, ak by ste chceli o autonomáctve vedieť viacej, tak Hacka, vy organizujete s Remom festival Overland, tak porozprávaj nám trochu viacej o tom, čo je to za festival a čo by na ňom mohli ľudia vidieť. Tak je to festival, ktorý vznikol tiež tak, že sme chceli spoznať a skamarátiť sa s ostatnými ľuďmi naživo, ktorých sme poznali, že cestujú vlastne iba zo sociálnych sietí. Tento ročník už bude vlastne šiestý a je to stretnutie všetkých, ktorí milujú cestovanie. Nemusia cestovať sami, chodia tam ľudia sa inšpirovať, chodia tam ľudia, ktorí si chcú práve aj zobytniť vlastnoručne auto, pretože
tá výmena informácií tých ľudí je veľmi užitočná. A večer sú samozrejme cestovateľské prezentácie našich účastníkov. Každý sa pochváli, kde bol. Začíname hudobným koncertom, potom nejaké road movies, všetko. A plus, každého chceme aj trošku vzdelať a niečo užitočné nech si odnesie. Takže sú rôzne workshopy, ako funkčná sebaobrana bude tento rok, ako vybrať nezávislé kúrenie a podobne. Nech si z toho odnesú aj tí otcovia niečo. A plus, samozrejme, pre deti je celá detská zóna, kde majú jogu, divadielko, hľadanie pokladu, zapletanie copikov. Taká klasika, taká pohodička. A vznikajú tam napríklad aj plány na nejaké nové cesty? Že keď sa tam stretnete viacerí, tak poviete, že poďme spolu tam? No popravde, nás zatiaľ nikto neoslovil, že by s nami niekto chcel niekam ísť, ale čo viem, tak áno, je to úžasné, lebo chodia tam ľudia, aj čo cestujú sami. Ale mnohí sa boja ísť sami do nejakej vzdialenejšej krajiny a vznikajú presne také partie. Už viem, že boli chalani takto v Afrike, vznikol nám tam na poslednom ročníku párik, ktorý teraz spolu cestuje. Takže vznikajú presne aj takéto projekty a potom vyrážajú spoločne. A už napríklad vás aj niečo inšpirovalo, že tam niekto bol a poradil vám, že to je super miesto a potom ste sa tam vybrali ako keby po jeho stopách, alebo zdieľate si tam takéto plány na cesty? Funguje to najmä o tom, že keď niekto chce ísť, presne ako hovoríš, do nejakej krajiny, ktorá ho zaujíma, tak buď si vyhliadne konkrétnu prednášku, lebo večer cestovatelia hovoria o svojich zážitkoch, svojich itinerároch v jednotlivých krajinách, alebo my máme aj deň otvorených dverí, tých aut, a tam ľudia nakúkajú jednému druhému do aut a každý si vypíše dotazník, že kde už bol, a keď chceš ísť do nejakej krajiny, tak si pozeráš, kto kde bol, a potom ideš pýtať infošky a presne takto sa vlastne navzájom tí ľudia inšpirujú. Takže Remo dáva know-how pre všetky ostatné autá, aj? Vieš čo, vôbec nie, však ľudia tam majú o mnoho viac nacestované ako my, ale je pravda, že on je v tých autách taký celkom zbehlý, ale moc ho nechváľme, lebo bude namyslený. No a kedy sa to teda koná tento rok? Presne a kde? Tento rok je to posledný májový víkend od 26. do 29. mája. A teda začíname už vo štvrtok po obede filmami dvoma a koncertom. A v Rajeckých Tepliciach, teda na Slnečných skalách. Áno, áno. Tam ináč býva veľa takýchto príjemných festivalov, aj horolezeckých, takže je to skvelé miesto na takéto niečo, na takéto aktivity. Je to presne miesto, ktoré sa nám hodí, je to úplne úžasné. Ja to tesne zmeškám, lebo ja idem v máji na Slovensko, presne pár dní predtým, ako začne festival, tak normálne ma to mrzí, fakt by som prišla. Ja som taký autonomat, veď ja furt nahrávam niečo v aute. Ty si autorekorder. Som autopodcaster. Dobre, no dneska sa budeme rozprávať teda aj o tom cestovaní autom a v takej pomerne špecifickej destinácii, a to je Turkmensko. Lebo to nie je úplne krajina, kde sa teda hrnú davy turistov. Druhá vec je, že sa tam tie davy turistov, aj keby sa hrnuli, tak sa tam asi nedostanú. Tak prečo Turkmensko? Ako ste sa tam vlastne dostali a kedy ste tam boli? No my sme tam boli v roku 2014, takže dá sa povedať, že je to fakt už celkom dávno. A popravde nebol to práve cieľ našej cesty, ale no bol na ceste. My sme pôvodne plánovali prejsť si iba Gruzínsko, Arménsko a potom to už ide, že keď sa dívaš na tú mapu, a však Azerbajdžan je hneď vedľa. A však potom len Kaspik, keby sme preplavili, tak už sme v Kazachstane a to už je kúsok Tadžikistan. A takto, keď to chceš okruhovať cez Irán, tak nechceli sme si práve vybrať Pakistan a radšej sme šli cez Turkmensko. Takže to tak dobre na ceste je presne v rámci takéto okruhu. Je to fajn, úplne presne, okruh aj okolo Kaspického mora, keď chce človek prejsť, aj keby už nešiel tým trajektom, alebo takto, keď chce navštíviť tú Strednú Áziu, ktorú považujem za celkom bezpečnú. A to Turkmensko, získať tie víza, tam je asi jednoduchšie, keď to len tak prechádzaš, ako keby si tam chcela 2 týždne asi cestovať hore-dole. No, popravde, neviem si úplne predstaviť, čo by som tam 2 týždne robila, ale áno, oni majú tranzitné víza na 5 dní, alebo teda vtedy mali a predpokladám, že toto sa nezmenilo. A tie udeľujú aj tak dosť nepravidelne a nie je to úplne isté, že ti ich udelia, keď ho nepožiadaš. V tom roku, keď sme tam boli my, sme mali informácie minimálne od 4 až 5 cestovateľov, ktorým ich zamietli.
Z dôvodu, ktorý nikdy nezistíš. Ale je pravda, že keď žiadaš o víza, vypisuješ asi 15 lajstrov papiera. Pýtali sa, čo si študoval na výške, na strednej, kde si chodil na základnú školu, aké si mal známky. Proste naozaj na všetko. Tak myslím, že moja matematika by ma asi nepomohla mi pristúpiť do turkmenského. Ale to nie je jasné, že musíš mať samé jednotky, aby si dostal do turkmenská. To podľa mňa není pravidlo. Takže keď som bol nedobrý študent, tak mám väčšiu šancu, hej? No, vyskúšaj. No, vidím. Akže ja hlavne, my sme sa vlastne chystali, keď sme boli v Uzbekistane, tak sme pôvodný plán mali, že pôjdeme aj do Turkmenska, ale problém je ten, že ak ste bez auta, tak tie víza väčšinou fungujú tak, že ich dostanú iba ľudia, ktorí tam idú cez nejakú oficiálnu túr a tu si musia zaplatiť. Je tam síce všetko v cene, ale šanca, že ju napríklad ja ako novinár dostaneme, podľa mňa tie víza teda je dosť malá, tak som to nechcel vlastne ani kaziť kamošom, ktorí tam chceli, že radšej si nebudem ja žiadať a všetci traja nedostaneme víza a nakoniec sme sa rozhodli, že tam vôbec nepôjdeme, lebo nebol na to ani čas a bolo to pomerne drahé, keď to porovnáme vlastne s ostatnými krajinami tej Strednej Ázie, ktoré sú relatívne lacné, tak možno v budúcnosti niekedy uvidíme, keď sa troška ten režim uvoľní. Ale teda nie je to povinnosť mať vlastné auto alebo ísť z túr, že môžeš si vybrať jedno alebo druhé? No vieš, aj keď tam chceš ísť autom, ale chceš turistické víza, že nechceš len tie tranzitné, tak už máš povinnosť mať záznam o každom nocľahu. Že musíš ísť spať tam, kde oni sú nejak napojení na tie svoje zložky a vedia ti dať potvrdenie, že túto noc si strávil u nich. Ale keď iba tranzituješ, tak toto nepotrebuješ. My sme tam vchádzali z Uzbekistanu, kde to bola povinnosť mať tiež záznam o každej noci. Takže my sme zo začiatku to brali, že to je samozrejme, že musíme aj tu. A bolo zaujímavé spoznať tie hotely. Aj sem tam trošku desivé a tak, ale potom sme aj kempovali, lebo mnohokrát nás nechceli ubytovať, lebo neubytovávajú turistov, boja sa. Oni naozaj sa boja aj rozprávať s tým turistom na verejnosti, už vôbec nie. Takže ani mnohokrát nás odmietli proste. A inak celkom drahé tam boli tie hotely. Akože pre nás, my sme mali nejaký strop, ktorý bol, že strop všetkých stropov bolo, že $50 na noc. A to nám pani povedala, že no do tej izby by ani ona nešla. Že to je taká izba hrozná. Že... A potom, keď sme ju videli, tak to bolo hrozné. To boli kompletne plesnivé steny. Ja som v živote nevidela toľko plesne, ako v tej jednej izbe. Takže, wow. Takže v aute. Wow. No keď sa dalo, tak sme vždycky v aute spali. A napríklad v jednom hoteli to bolo tak, že oni vedeli, že nie sme manželia, lebo sa nás to samozrejme pýtajú, takže potom sme už neskôr začali klamať radšej a tým pádom nás nechceli ubytovať spolu. A Rémovi dali normálnu izbu a mne dali 4 steny s madracom na zemi. Takže sme si vtedy priplatili mladú manželský apartman, ktorý mal asi 100 metrov štvorcových, lebo ja som povedala, že ja sa spať nebude. A vtedy sa Rémo rozhodol, že ťa požiada o ruku, lebo nebolo cesty inej. Už sme tam išli zasnúbení, inak by som tam s ním nešla. A ono to vlastne podľa fotografií z tej cesty nevyzeralo úplne tak vábne, aj možno z dôvodu, že ste tam boli dosť tak mimo sezónu. Neviem, či to bolo aj tým počasím. No, my sme tam mali naozaj dosť zle počasie, že nám dosť pršalo, alebo bolo, no, boli sme tam v novembri. A november je taký upršaný, taký sichrávý, taký zachmurený, takže aj keď sme boli pozrieť nejaké, že pekné pamiatky, tak pôsobili desivo. A keď je tam napríklad tak najvhodnejší čas? No úplne v lete by som tam nešla, lebo sa tam uvaríš, ale tak Tina to prežíva aj teraz, tak pre ňu je to asi úplne v pohode. Ja neviem, či počujete, ako som si už štvrtýkrát zapla túto klimatizáciu, počujeme. Lebo fú. Prepačte, ale taká jar, alebo no proste pred sezónou tesne, alebo po sezóne tesne, že nech tie teploty troška klesnú. A keď sme sa vlastne ešte rozprávali o tom, ako sa to dá prejsť, tak ja mám pocit, že tam často aj nejaký ozbrojený sprievod, alebo neviem, či ozbrojený, ale ak tam ľudia idú nejako nezávisle cestovať, tak niektorí z nich potrebovali aj niekoho so sebou, alebo neviem, či vy ste tam stretávali nejaký agentov, ktorí vás sledovali, alebo... Vieš čo, to sa tiež týka tých víz, že keby sme chceli tie turistické, tak nám niekoho pridelia, ale ty si ho musíš platiť. Takže to už ide do takých sum, ktoré my sme naozaj neboli ochotní dať za to. A druhá vec je, že áno, tak my sme tam boli síce trošku viac, ako bolo povolené,
ale my sme boli stále pod dohľadom, najmä už keď sme boli v tom Ašgabáde, že vlastne na ulici sme nestretli nikoho, iba zrazu z krovia sa ozvala vysielačka a krovie začalo rozprávať, vieš? Alebo nejaká pani venčila psa a ten pes jej troška ďalej ušiel a zrazu z krovia vyšiel policajt a išiel ju zahnať, že nech ide preč, že sú turisti. Vieš, akože ja som Removi vravila, že tak bezpečne, ako tu som sa ešte nikdy necítila, lebo vlastne nestretneš nikoho, už to božne nejaká vandala. A keby nejaký vandal prišiel, tak určite asi zakročia, nie? Tie kriky, hej, zakročia. No neviem, ako by zakročili, nezažili sme to, ale asi by som nechcela byť potom v koži toho vandala. Tým pádom ste vlastne veľmi kontakt s nejakým miestnym obyvateľstvom asi nemali často, okrem vyjednávania o cenách hotelov. No, ceny hotelov sa ťažko vyjednávali, lebo tam, keď si chcel spať, tak si musel vlastne prísť. My sme sa väčšinou išli ubytovať v noci alebo večer. Ty si musel zobudiť recepčného, teda najskôr nájsť, kde spí, potom ho zobudiť a potom sa snažiť zjednávať, že teda chceš tam ísť spať a mnohokrát ti povedal, že je kompletne plný hotel a nemá ťa kde ubytovať a pritom sme tam boli my a on. Nikto iný tam nebol. Ale oni sa naozaj báli. Podnikavý duch. Hej. O, tak nešlo to asi do ich vrecka, takže... A s miestnymi veľmi málo. My sme tam naozaj mali problém hocikoho stretnúť. Tam sa väčšinou, keď sa niekto rozhovorí, tak je to pri autách, čiže na pumpe. Prípadne, keď sme si kupovali miestny časopis, tak pani v tom stánku schovatá, tak trošku sa s nami tak troška porozprávala, ale tiež potom vravila, že už moc dlho tu stojíte, už choďte preč. A tým jazykom rozprávajú akým? Vieš čo, oni majú jazyk taký nejaký spoločný základ s Maďarmi a takto, čiže to akože vôbec, ale niektorí vedeli po rusky. Mm-hmm. Takže, a my sme už na tej ceste už vedeli po rusky, aj keby sme nechceli, takže... Tak poďme si možno prejsť tú trasu. Ja som teda zvedavá, ako ste sa tam dostali. To bola asi súčasť zážitku. To bol súčasť zážitku tej cesty celkovej po Strednej Ázii, že sme išli z Azerbajdžanu do Kazachstanu a potom z Kazachstanu do Kyrgyzska, Tadžikistanu, Uzbekistanu a potom z uzbeckej Buchary sme vošli do Turkmenska, do mesta Turkmenabad po takom pontonovom moste. A hranice napríklad boli v pohode prejsť cez hranice? Či je to tam také, že naozaj vám prevracali celé auto? Na čo ste asi zvyknutí z tých vašich ciest? No, čiže si aj odpovedal. Že tým, že sme prešli, to bolo v pohode. Okay. Ale všetko pozreli. Oni ti aj do solničky proste rukou pošpárali, že či tam niečo neschovávaš. Ja už som sa naučila na cestách, že soľ musím mať naozaj v niečom, čo je zo soli, lebo ja som si ju mnohokrát presypávala do takých malých škatuliek od liekov. No tak to bolo najhoršie, to mi vždycky vyhadzovali preč, že to nemôžem takto mať. Do týchto krajín sme vtedy museli si dávať pozor, aké lieky tam berieme, lebo niektoré látky sú tam zakázané a tak. A oni prešli naozaj všetko. Že keby sme prevážali niečo nebezpečné, alebo čo oni sú proti tomu, tak určite by to našli, hoci dron nám nenašli. Ale ani sme tam s ním nelietali. To ste museli veľmi dobre skryť potom. V živote nebol skrytý. Nie? On je ako, že otvoríš poličku a vidíš škatulu, ale vlastne na nej není, to je tá polystyrénová, vieš, takže vyzerá to možno trošku aj ako chladnička. Takže nikto to nikdy neriešil, neotváral. Okay. Začiatok tej trasy možno aj ideálny pre niekoho, kto by chcel cestovať do Turkmenska alebo prechádzať, tak je asi tá Buchara z toho Uzbekistanu. No, keď chceš ísť do Turkmenska, tak ti pošlu z ministerstva oficiálnu mapu štátu, ktorá vyzerá ako mapa pre deti, lebo sú na nej malé ťavičky a znázornené proste kresbami nejaké tie ich pamiatky. A sú tam očíslované hraničné prechody. A ty musíš napísať, že cez ktorý chceš vojsť a cez ktorý chceš výjsť. Oni toto musia vedieť dopredu. No a potom na hranici ti to typek spojí najkračou čiarou a povie, že môžeš ísť stadialto, ale nesmieš vybočiť z trasy. Toto sa stalo nám. Vošli sme do Buchary a potom z Ašgabadu sme chceli ísť do Iránu a tým pádom sme vlastne prišli od Derveze, čo je ten plynový kráter horiaci, lebo sme ho nemali podľa trasy. Že keď, tak radšej na úrovni Kivy.
z uzbeckej Kivy a, a tam vedie trasa, že môžeš ísť pozrieť to Derveze. Že možno taký okruh, aj keď teda neviem, či sa vlastne dá spraviť v rámci toho tranzitu okruh. Nemôžeš, nemôžeš, ty musíš ísť najkračou trasou von, lebo to iba tranzituješ. Takže si vlastne vybereš, že či chceš pozrieť ten starobylý Merv, alebo si chceš pozrieť horiaci plynový kráter. Veľa alternatív tam nie je. Lebo do Buchary sa teda dá aj letieť. My sme vtedy síce išli vlákom z Taškentu, ale viem, že aj priamo do Buchary boli vtedy letenky, takže keby niekto naozaj chcel vidieť Bucharu, ktorá je veľmi pekná, tak, tak stade vlastne je to kúsok už na tie hranice. A v Turkmenabade je teda niečo zaujímavé, alebo je to tiež taká, že zastávka? Vieš čo, nás tam nič tak nezaujalo, my sme rovno išli ďalej, lebo hlavne my sme si stále hovorili, že máme strašne málo dní a ešte sme nevedeli, že nebudeme môcť ísť do tej Derveze, takže my sme odtiaľ fičali rovno ďalej a zastavili sme sa až pri tom Merve. Merv je vlastne aj v UNESCO, je to celkom známa pamiatka alebo miesto, kde je viac tých pamiatok, ale je to teda natoľko zaujímavé, alebo... No, je to známe podľa mňa hlavne každému iba preto, že traduje sa, že práve tam Šehrezáda rozprávala tých svojich 1001 príbehov a zaujímavé to pre niekoho, kto sa možno viac vyzná do archeológie, by to bolo úžasné, pretože to sú hradby, ale uprostred tých hradieb je vlastne iba také blatoidné, smetiskoidné nič. Nikto to nestráži, nikoho to nezaujíma. A miestne deti tam akurát sa chodia prehrabávať a hľadajú nejaké artefakty, ktoré potom predávajú na trhu. Takže takto si rozpredávajú oni svoje historické bohatstvo. Ale potom okolo tam je vlastne trasa asfaltová, ktorá vedie okolo nejakých mauzolejí. Potom je tam studňa želaní, kde je potrebné hodiť 2 manaty presne, aby sa želanie splnilo. Takže toto sa dá prejsť. Je to zaujímavé, ale akože keď tam človek ide z Uzbekistanu, kde sú tie pamiatky úplne neskutočné, tie mešity, tie školy, tie medresy, tie sú fakt nádherné. Takže tuto to je také, že nič moc. Aká je tam kvalita ciest, keď vlastne vy ste išli autom, tak zase asi tých ciest tam není veľmi veľa, tak bolo to v pohode oproti nejakým iným krajinám? Ak sa pýtaš na Ašgabat, tak je to najlepšie na svete. Ak sa pýtaš na zvyšok krajiny, tak je to úplne ohovne. To znamená veľké diery v strede cesty a podobne? Všetko tam zažiješ. Aj kúsok asfaltu, len taký pľúvanec asfaltu zažiješ. Ale zažiješ aj krásny asfalt na nejakom úseku. Ale tak ja som tam bola v roku 2014 a možno to už vlastne majú všetko krásne vyasfaltované. Určite. Hlavne na ceste z Uzbekistanu. A čo teda označovanie? Ako ste sa vedeli napríklad teda dostať k tej pevnosti, k tým hradbám? Máš jednu trasu. Máš jednu cestu a nemáš prakticky nejakú možnosť zablúdiť. Už keď by, tak napríklad to mestečko, ten Merv, je také, že dobre, je tam aj obchod, je tam aj nejaký ten hostel, v ktorom sme my bývali, ale nie je problém, že by si to potom nenašla. A fungujú tam aj nejaké zájazdy, aj my sme tam stretli zájazd, takže už keď by bolo moc zle, tak sa vieš opýtať. Uh-huh. Tak pozerám, že dneska sa už volá Merv Mari. Oni to teda asi dosť často teda menia názvy všetkého, čo sa dá v tej krajine. To je jedna vec, ale myslím si, že Mari, neviem, či náhodou není oficiálne buď ich, alebo anglický názov. Ja používam zase nejaký iný názov, že vieš, aj to poslovenčovanie. Uh-huh. Pozerám, že je okolo 120 tisíc obyvateľov, takže je to akože asi jedno z tých väčších miest tej krajine, ale väčšina toho obyvateľstva sa koncentruje v tom Ašchabate, v tom hlavnom meste. Takže je ešte možno na ceste z Mervu do Ašchabatu niečo zaujímavé? Alebo tiež ste to iba prefrčali čo najskôr, kým sa dalo? Radšej ti nepoviem, že tam nič nie je zaujímavé, ale my sme to iba prefrčali. Pretože možno tam niečo je a urazím nejakú dedinku, chudiatko. Ale úžasné, že ak je v tom Merve 120 tisíc obyvateľov, tak kde boli? Kde boli? Lebo áno, je pravda, že my sme tam videli pár bytoviek, ktoré mňa najviac zaujali tým, že na streche, proste klasická bytovka kvádrového charakteru a na streche bolo asi 1000 satelitov. Tam bolo 100 bytov, ale tam bolo 1000 satelitov. Proste to bolo úplne, že wow. To možno bolo nejaké výskumné stredisko vesmírne. Každá bytovka to mala. Takže asi všetci pozerali telku alebo čo. Dobre, poďme sa teda pozrieť do hlavného mesta Ašchabat, ktorý je takým centrom všetkého diania a hlavne centrom slavného prezidenta.
daj taký pocit, že na čo sa to podobá? Vedela by si nejaké slovenské mesto k tomu prirovnať? Považská Bystrica. Ja som nebola v Dubaji. A čiže ja to budem prirovnávať k Dubaju. No, je to teplo, hej. Keď sme odtiaľ vyšli, tak pre mňa bolo, že fotka Ašgabadu by mala byť v slovníkoch pri slove bizarný. Lebo tam bolo všetko totálne bizarné. Keď ti poviem, že pár rokov dozadu, tam vlastne do mesta nebolo možné vojsť so špinavým autom. Oh. Pretože čo keby ťa náhodou videl prezident? Že ešte pred pár rokmi by nás vyhodili alebo teda donútili umyť auto na hranici. Nemali ste čisté auto. No tak akože prejdi Turkmensko a maj čisté auto potom. Tiež sa nám stalo, že sme parkovali na ulici a prišli ku nám tí všade prítomní policajti z tých krovín a povedali nám, že musíme preparkovať, lebo delegácia prezidenta momentálne bude prechádzať touto cestou, lebo prezident ide na obed. Takže musí byť kompletne prázdna cesta. Mm-hmm. Ja som to prirovnanie skôr myslela k takým nejakým, ja neviem, že Istropolis v Bratislave, ale iba to námestičko. Alebo... Myslíš predtým, ako zbúrali? Ty si dlho nevidela Istropolis, podľa mňa. Jaj. Akože fakt pre mňa sa to nedá prirovnať, lebo tam takmer každá budova bola z bieleho mramoru. Ja som nikde inde nevidela biele mramorové budovy. Tam je všetko čisté. Koše na odpad sú natreté do bielozlata. Lampy proste sú natreté na zlato. Každá budova je úplne snehobiela a je z bieleho mramoru. Podchody sú z bieleho mramoru. Takže ja som naozaj nič iné nikde inde nevidela. Jasne. Teraz pozerám, že Ašchabad má niekoľko Guinnessových rekordov. Sa nečudujem. Je to mesto s samozrejme najväčším počtom alebo množstvom bieleho mramoru na svete, alebo budov z toho. Potom má až 27 verejných fontán, ktoré sú nejaké programovateľné a majú synchronizované svetla. A potom ďalší Guinnessov rekord je za nejakú najväčšiu hviezdu, ktorá tam je z nejakého skla. To neviem, že či ste tam niekde videli nejakú hviezdu, ale teda evidentne tam je nejaká 3200 štvorcových metrov veľká hviezda. Fíha, tak to sme nejak nepozerali. To bude na tej veži. Aha, 201 z metrov vysoká vysielacia veža nad mestom. Aha, tam je asi nejaká hviezda na tom. Tak tu sme videli, ale keďže bola moc vysoko, tak neviem, aká je veľká, ani že je zo skla. Ale čudujem sa, že nie je v Guinnessovej knihe rekordov za počet zlatých sôch svojho prezidenta, lebo tých tam má cez 25, neviem. A vraj to je čisté zlato. Akože ja som to zoškrabávať nebola, že či to není iba natreté radšej. Ale je ich tam naozaj neskutočné množstvo. A dokonca na jednej takej tiež vysokej veži, ktorá vyzerá ako raketa, je on s plášťom, ktorý za ním veje. A počas dňa sa jeho socha otáča za slnkom, pretože Turkmeni vlastne veria, že slnko sa otáča okolo Turkmenbašiho. Wow. Alebo teda, netvrdím, že v to práve veria, ale tak to nám povedala tetuška v tom stánku, že choďte si pozrieť tú sochu, lebo slnko sa otáča okolo Turkmenbašiho. Skvelé. Čo sú tam nejaké také zaujímavé miesta? Ja som narazil napríklad na nejakú alternatívu Disneylandu, ktorá teda sa volá, že Turkmenbašiho rozprávková ríša. Navštívili ste toto miesto a je to Disneyland? No, v Disneylande som nebola a popravde o tomto sme nepočuli dopredu, keď sme tam šli. Čiže neviem, či sme to navštívili, ale je pravda, že sme boli v nejakom zábavnom stredisku, ale oni tam majú vlastne to ruské koleso, obrovské vyhliadkové. To bude ono, myslím, to som videl fotku z toho. Úžasné je, že keď ideš na ruské koleso, tak ideš kvôli výhľadu a oni ho obostávali bielým mramorom, čiže takmer nič nevidíš, keď sa v ňom vezieš. Neviem, či to bolo úplne Disneyland, ale tak boli tam množstvo všelijakých hier a také veci, ktoré proste, že ani ťa nenapadnú, že by mohla byť hra, ale podľa mňa to je ten Disneyland. Čiže áno, majú to. Čo to znamená tie hry? Ty si vravala, že to nechceš úplne opisovať, ale akože nejaký hint daj aspoň. Tak poviem také bežné. Tak boli tam všelijaké také strieľačky, vyslovene, že tie automaty herné rôzneho charakteru a aj také, že strieľaš zo vzduchovky na niečo a potom ti niečo z toho vylezie, niečo ťa obstrieka a podobne, že vlastne ty do niečoho trafíš a niečo potom trafí teba a tak a že nečakáš to, ale a je to celé také zvláštne. Proste okolo bežný život v Turkmensku, hej? Akože môžem si predstavovať za tým. No ale musím povedať, že tam sme dokonca aj stretli niekoho. Oh.
Ako vyzeral? Miestny. Bol to krík? Miestna rodinka s malými deťmi išli na to koleso vyhliadkové. A ježiš, a bolo to hrozné. Bože, áno, to už si pamätám, že mali malé dievčatko, nejaké podľa mňa tak rok a pol mohla mať, a išla a sa potkla a spadla. A oni ju brali tak, že ako že toto pred turistami, vieš. Všetci tu tak strašne. Sa nikto nepotkne. Tu sa nikto nikdy v živote nemôže potknúť. Keď si takto prechádzali bežne, že išli ste aj do toho zábavného parku alebo po meste, tak vás nikde nikto nekontroloval, že chápem, že boli tam rozprávajúce kríky, ale že či vás občas nikto aj niekde zastavil a neviem, skontroloval vám pasy alebo čo? Nie, nie, vôbec nie. Iba keby sme chceli, lebo Turkmensko je rozdelené na vlastne tých 5 nejakých území a keď chceš ich prejsť z jedného do druhého, tak tam je checkpoint, kde ťa kde pozrú do tých pasov a do tej mapky, že či tade môžeš prejsť, ale v meste takto nás nikto nekontroloval. Ja si myslím, že oni to ani nejak nepotrebovali, lebo my sme tam boli proste jediní turisti. Vieš, proste keď sa povedalo do vysielačky turista, každý vedel, koho myslí, lebo ho videl a vedel, že nikto iný tam proste ako turista nie je. A naozaj v tom meste nebol problém nás sledovať, lebo tam sme boli prakticky jediní. Akože my sme počas dňa stretli do 10 ľudí za celých 5 dní, čo sme boli v Ašgabade. Že to také úplne mŕtve, že úplne doma, mŕtve. Alebo neviem, no ja som tiež netušila, kde sedia, lebo napríklad tam sú tie obrovské mramorové bytovky, kde nikto nebýva, lebo nikto si to nemôže dovoliť. A ja neviem, kde oni bývajú, ale raz teda sme sa už pýtali tiež asi šiestej pani v nejakom stánku, že nech nám povie, kde chodia miestni. A ona nám ukázala jednu tiež takú výškovú budovu, len tam neexistuje reklama inak v tom meste a asi ani v tom štáte. Tá, aspoň niekde. Valo by sa bolo. Ani reklamný smog, presne tak, Matúš, Valo. Žiaden, počúvaj, žiaden. Dobre, jak sa to robí? Jediné čo, tak sú obrovské plazmy a tam idú nejaké videá, ktoré... S prezidentom, áno, v nejakých dokonalých pózach a tak. Ako pomáhať deťom a kosy, obilie. A ona nám ukázala jednu túto bytovku, že choďte sa tam pozrieť. A tam bolo, ako keby si vošiel do Auparku, proste nákupné centrum. No. A že wow, a tam ľudia zrazu. My sme boli v šoku. Tam bol ten food court, tam sme si dali sladké wafle, my a všetky deti naokolo. A tam zrazu boli ľudia a tam sme len hľadili, že wow, oni tam mali 5 dekinov, rada na neskutočne dlhá. A tam sme ich všetkých videli. Netvrdím, že celých 5 miliónov obyvateľov, ale tam sme práve našli tých miestnych, ktorí sa takto chodia schovávať. Tak asi to nie sú veľmi outdoorové typy, no tak všetci sú stále vnútri. Tak má to niečo spoločné s Dubajom. No vidíš. A ešte viacej z Abu Dhabi. Tam sú tiež všetci iba v obchodnom dome, hej? Áno, áno. Ja som a hlavne cez leto, čo už teraz celkom chápem, ale keď som prišla prvýkrát tuto v novembri, tak som bola úplne v šoku, že kde sú, Pane Bože, všetci ľudia. A oni sú v tom nákupnom centre, no? Tam sa majú pekne, tam je to pekné, vysvietené, klimatizované. A máš tam všetko. Áno, áno. Tam sme sa aj trošku tak dostali do rozhovoru sem tam s niekým, kto teda vedel po rusky, tak tam sme sa troška aj tak popýtali. Lebo tak každý sa chce spýtať, že či je to pravda, tu Turkmenbashi, všetko, čo sa hovorí. A je. Ešte sa dostaneme k tým otázkam možno režimu a tých prezidentov a podobne. O tom sa budeme viac rozprávať, lebo to je asi taká možno aj najzaujímavejšia črta tej krajiny. Ale sú nejaké ešte pamiatky alebo miesta, ktoré sa možno oplatia vidieť už, keď je človek v Ašgabade? Ja viem, že je tam určite miesto, ktoré mimo Ašgabadu. To je nejaká podzemná jaskyňa, kde sa dá aj plávať, ale tam sme sa nedostali. To iba viem, že existuje. A my sme tiež boli troška mimo Ašgabadu pozrieť Múzeum pšenice. Netuším, prečo sme tam šli vlastne. Mám zaujímavý výber. Ale keď už sme boli v Ašgabade, tak sme si povedali, že tak poďme. A je to tiež múzeum, ktorý má obrovský, ja neviem, 5-metrový zlatý klas na streche. Pred ním je socha toho ich Turkmenbašiho, ako kráča pšenicou a tá sa pred ním rozostupuje. A vo vnútri vlastne pšenica ani není. Je tam zopár nejakých akože starých nástrojov na obrábanie a inak sú tam iba fotokoláže, photoshopové, kde je prezident zasadený vždycky do žatvy, do toho, ako seje pred kombajn, neviem čo. Ale teda akože photoshop nič moc, to aj ja by som vedela troška lepšie spraviť.
A boli ste aj v, teraz mi vypadlo, ako sa to nazýva, ale také tie schody, nejaké zdravia? Aha, zdravotný chodník. No tak to není len schody, to má celý chodník, má asi nejakých, ja nechcem hovoriť zle, takže cez 20 kilometrov určite. A to za vlády Turkmenbašiho musel každý správny Turkmen prejsť minimálne raz ročne. A keď raz nám vstúpil, nesmel zísť. A Turkmenbaši ich sledoval z helikoptéry, že či to, či nepodvádzajú. A teda bol aj strážený nejakými vojakmi, aby teda, keď už vojdeš, tak aby si ho prešiel. A potom si asi dostal nejakú pečiatku, alebo čo, že teda na tento rok máš splneno a budeš zdravý. A to ste neprešli teda aj? Vieš čo, už to tak nefunguje a už není ani po celej dĺžke vysvietený, pretože veľa tých svetiel už je zničených alebo pokazených. Ale presne to svietenie na to, že v noci sa tam, ešte cez deň sme možno 10 ľudí stretli, ale v noci nestretneš nikoho, okrem tých hovoriacich krikov, ale všetko je vysvietené, akože komplet. Celé ulice, chodníky, všetko je vysvietené a plus tie najkrajšie pamiatky, alebo teda skoro každá biela mramorová vec, je nasvietená LED, RGB pásmi a mení sa to zelená, žltá, červená, modrá a takto sa to mení pekne. Ja mám ešte jednu otázku ohľadom Ašchabadu, tak keď si spomínal, že tam najväčšie zlaté sochy Turkmenbašiho, tak mňa by zaujímalo, či sú tam nejaké sochy koní, lebo na Expe som bola teda v pavilóne turkmenskom a tam boli proste len všade same kone, ale že vo všetkých variantách. Kobercové kone, sochy koní, zlaté kone, kone na vyšívané na kobercoch a tak. Asi by som ti klamala, keby som povedala, že áno, že si pamätám, ale vôbec si nepamätám. My sme tam stretli iba ťavy. Tak to je možno nejaká nová vec. To je 2020, alebo čo? Pozerám, že v roku 2015 oni postavili takúto obrovitanskú sochu práve toho prezidenta, toho neskoršieho, na, presne na koni. Je celá zlatá socha v centre Ašchabadu a je to 2015, takže vy ste boli vlastne rok predtým. Rok predtým sme boli. Vy za to veľmi majestátne a sú tam všelijaké iné akože fontány s veľa koňmi, takže myslím, že sa inšpirovali tým a možno sa odtedy naučil pán prezident jazdiť na koni. A ešte keď sa vlastne vyberieme mimo mesta, vy ste tam neboli, ale jedna z takých najväčších atrakcií turistických Turkmenské je tá Darvaza, brána do pekla, sa to nazýva. Je to kráter, kde sa kedysi extrahoval plyn. Tam, áno, ťažil sa plyn a potom sa im to prepadlo a vlastne začali im tam unikať obrovské kvanta zemného plynu a súdruhovia to vyriešili tak, že to zapalili. A doteraz to horí. Mysleli si, že to vyhorí za pár týždňov a horí to doteraz. A je to akože veľmi zaujímavé podľa tých fotografií, aj nejakých videí a prednášok, čo som videl. Ale teda vyzerá to, že už dlho to nebude horieť, lebo tento rok sa režim rozhodol, že to zahasí, lebo akože prichádzajú o plyn, to je jedna vec. A ako drahocennú komoditu a druhá, že to asi nie je úplne dobré pre životné prostredie, keď tam 30 rokov niečo stále horí. Ale teda, ak náhodou sa vyberiete do Turkmenska a budete mať víza, aby ste sa mohli pozrieť aj do iných častí, tak ak tá Darvaza ešte bude fungovať, tak podľa odporúčaní teda viem, že sa tam oplatí ísť. Tak ešte uvidíme, že ako dlho to bude fungovať. A príliš veľa turistov tam asi chodilo, tak aj preto sa to rozhodli zavrieť, nie? Tak zase, to je podľa mňa najväčšie lákadlo tej krajiny, tak to by mali byť radi, že vlastne nemusia úplne až tak investovať do ničoho, iba že im tam stačí diera v zemi, ale tak škoda. To je také výpovedné. No, akože zase nechcú odhovárať, čak možno tam strašovala zaujímavých vecí, ale... Hej. A ešte ste sa niekde inde zastavili, kým ste opustili krajinu, alebo teda mali ste šancu vôbec? Nemali sme šancu sa inde zastaviť, lebo oni ti nakreslia tú najkračšiu trasu a vlastne ty nesmieš ísť mimo. Takže my sme potom už stvrdli v Ašgabade. Akurát teda pre ostatných cestovateľov takú radu, keď máte deň, kedy treba odísť, tak choďte hneď ráno radšej na hranice, lebo my sme sa vybrali o nejakej štvrtej a hraničný prechod bol zavretý. Takže povedali, že vlastne už neprejdeme. A my sme im povedali, OK, že čo teraz? No však dneska tu ešte môžete byť, ale ráno, keď sa zobudíte, budete tu ilegálne. Takže vám akože oznámili, že OK, teraz máte smolu, hej? No, vieš, keď si v hen takej krajine, tak si hovoríš, chcem tu byť ilegálne. Mm. A čo spravia, keď tu budem ilegálne? Takže nič moc a ešte bol víkend a na druhý deň nedeľa. Takže
to sa ani tam nerobí, že bolo veľmi ťažké sa vlastne dopatrať, že čo robiť a tak. Riešili nás všetci, pretože nevedeli, čo s nami, a otvorili kvôli nám ministerstvo a teraz museli volať stále vyšších a vyšších hodnostárov. Až potom niekto rozhodol, že nám dá deportačné víza a vlastne, že do 2 dní musíme odísť. A my, že fajn, tak máme ešte 2 dní v Ašgabade. Čiže vás vyslovene deportovali z tej krajiny. Hej, môžeš to takto skonštatovať a písať si to. Áno, mám to potvrdené v páse, som deportovaná. Gratulujem. Mám zákaz na najbližšie 3 roky sa tam objaviť, ale to už prešlo. Ja som sa odtedy vydala, mám iné meno, takže na mňa podľa mňa neprídu, ale môjho manžela tam asi nepustia. Tak s deťmi príjemný výletik niekedy budú. Ďakujem, zlosti. Ďakujem, áno. Poďme sa porozprávať trošku o tom režime, lebo to je niečo, čo tam asi aj turistov často láka, a vlastne je to autoritársky, diktatorský štát až takých vlastne bizarných rozmerov, hlavne kvôli tým postavám tých prezidentov. Jedným z nich je teda Saparmurat Niazov, ale prezývaný je Turkmenbaši, ktorý je vlastne vyhlásený za doživotného prezidenta. A ja som sa akurát dočítal veľmi šokujúcu informáciu, že ten jeho nástupca, ktorý sa volá Gurganguly Berdimuhamedov, už nie je prezident, asi mesiac. Takže ten slávny, ktorý všade pozuje s psíkmi a na koni a dvíha činky a podobne, už ho nahradil jeho syn. Takže toto normálne bola pre nás veľmi nová šokujúca informácia. Ale nakoľko sa vážne teda berie v Turkmensku ten kult, predpokladám hlavne toho Turkmenbašiho? Tak ja ťa trošička poupravím, lebo po rozpade Sovietskeho zväzu sa Turkmenbaši vyhlásil za doživotného vládcu, že nebolo to práve nejaké demokratické. Takže on sa vyhlásil a odtedy sa začal budovať kult osobnosti, ktorý tam trvá aj po jeho smrti, podľa mňa určite, lebo my sme tam boli už po jeho smrti, už tam bol ten nástupca. A nejak strašne sa to z mnohých takých akože úplne bizarných vecí sa upustilo a stále to nie je úplne, že by si sa tam chcel presťahovať. Ale napríklad akože ľudia, nebolo to úplne, že by sa im to nepáčilo. Hoci my, keď si to porovnáme s nami, tak samozrejme, lenže oni nič iné nepoznajú. Ale napríklad oni mali najlepší sociálny systém, asi o ako som kedy počula, oni mali skoro všetko zadarmo. On tým, že oni sú plynová veľmoc, tak on mnoho vecí teda akože aj daroval tým svojim obyvateľom. Oni mali plyn zadarmo, to sa ešte tiež hovorilo kedysi, že pre nich je lepšie nechať plyn doma zapnutý, lebo ak ho zahasí, tak tá zápalka je drahšia, ktorou si to potom bude chcieť znova zapáliť. Takže oni proste to nevypínali, lebo že na čo? Ja tu by som ale povedal, že sa to tiež dosť zmenilo, lebo pred 2 rokmi som práve písal o tom, že tá ekonomika je na pokraji kolapsu, lebo neviem, či teda akurát vtedy sa zvýšili ceny plynu, alebo teda znížili pre Turkmensko a prišli od nejakých odberateľov a myslím, že sa aj rozhádali troška s Ruskom a boli tam naozaj ako keby aj hladomor a čakalo sa tam niekoľko hodín až dní v radoch na chleba. Takže tiež tie posledné roky ukazujú, že teda úplne to nie je také ideálne, ako sa môže zdať, že je to taká tá potemkinovská ekonomika. No určite by som to tiež aj vtedy tak nazvala, vieš, lebo zase je pravda, že oni mali strašne veľa peňazí, ale však pozri sa na ten Ašgabad a na zvyšok krajiny, kde Ašgabad je to kompletne celý z mramoru a je to pre nikoho, lebo nikto si to nemôže dovoliť a nikto tam nechce byť. A každý je nejaké dedine, kde si aspoň možno čo si zarobí nejaké políčko, ktoré si ho obrobí, ale ten Ašgabad si tí ľudia ani nemôžu dovoliť na život. A ty si spomínala tie nejaké bizarné pravidlá alebo teda zvyky, ktoré museli všetci robiť, tak jedno z toho bolo, že všetci museli mať doma tú posvetnú knihu všetkých Turkmenov, ktorú teda napísal sám Turkmenbaši, a všetci museli vedieť od slova do slova na spameť. To ste si tam niekde všimli, že to naozaj sú tam nejaké citáty alebo tak? Nemáš problém si to nevšimnúť, lebo ona má svoju vlastnú sochu, tá Runama, že je to obrovitanská kniha, ktorá je na takom tiež obrovskom podstavci, ktorý je obložený zlatom, a to zlato sú, myslím, že nejaké výňatky a vyslovene akože texty z tej Runamy, a v našom čase ona už nefungovala, ale kedysi sa tá kniha reálne akože otvárala v istých hodinách a nejaký nahratý hlas tam vlastne čítal úryvky z tej Runamy. A ona vraj bola o vzniku, o pôvode Turkmenska a Turkmenov a o samozrejme kulte toho Turkmenbašiho.
A Remo sa s nimi presne rozprával, že sem tam už keď stretne nejaké auto, takže trošku akože to nevyzerá, že sú tí vodiči úplne zbehli. A oni mu vraveli, že no, lebo nepotrebujú nič vedieť na skúšky, iba citovať Runamu. Tak sa asi aj končí hociaké vzdelanie vysokoškolské. Ja by som tam asi nehľadala vysokú školu. Ja vám inak musím povedať, že ja tu mám jednu spoluhráčku volejbalovú, ktorá je z Turkmenska, ale teda už dlhé roky žije preč, ale jej rodičia tam stále žijú a robí ekonomku a teda žila tam do svojich nejakých 20 rokov, alebo kým sa nevydala a potom teda odtiaľ zdúbkala. Ale dosť ma to prekvapilo, lebo vlastne som nikoho v živote iného z Turkmenska nestretla a sú aj v Dubaji takí ľudia. Hrajú volejbal dokonca. Možno aj oný prezident bol veľký volejbalista. Minimálne na nejakých záberoch, ktoré idú v televízii, tak určite hral volejbal. Musím sa vlastne aj spýtať, či musela na skúškach skladať citaty s runami. Spýtaj. A ešte čo vlastne vtipné, že potom Turkmenbašin sú dokonca pomenované aj mesiace. Už nie, už to zmenil ten jeho nástupca, ale hej, on aj dni v týždni, aj mesiace v roku premenoval podľa seba svojich členov rodiny. Čiže si nevedel, či je január, ale bol to Turkmenbaši. A ešte aj čísla, alebo ako to bolo? Pondelok bol tiež Turkmenbaši a ostatných členov rodiny nepoznám, takže ostatné ti nepoviem. Turkmenbašiho manka. On si napríklad dozakladal aj na zdravie, lebo že on mal nejaký infarkt a doktori mu povedali, že to je z fajčenia, tak on zakázal v celom meste fajčiť. Tak kedy si ste stretli na hraniciach vlastne mesta ľudí, čo si tam rýchlo išli zapáliť a potom vlastne sa mohli vrátiť do tohto mesta. A preto aj vlastne ten zdravotnícky chodník vznikol, aby ľudia, alebo mu povedali doktori, že by bolo dobré, aby sa pohyboval viacej na čerstvom vzduchu a že prechádzky sú veľmi dôležité, tak on spravil tento zdravotnícky chodník, lenže on potom na ne hľadil iba z tej helikoptéry, tak neviem teda, či mu to pomohlo. No bol na čerstvom vzduchu aspoň a asi tam nefajčil teda. Neviem. A ja som ešte jedný z tých fun factov našiel, napríklad, že Turkmenbaši, keď žil, tak chcel otvoriť niekde v strede púšte rezerváciu pre tučniaky. Ale myslím, že sa mu to nepodarilo, alebo neviem teda o tom, že by tam boli nejaké tučniaky. Nestretli sme. To je zase trošku Dubaj. Tuto tučniaky sú v nákupnom centre, úplne v pohode. Dobre, poďme na logistiku, nech to tak celé uzavrieme. Vy zase sme spomenuli, že teda väčšinou sa dajú získať tie tranzitné. Tá situácia sa mohla zmeniť, takže si to treba pozrieť. Pokiaľ viem, tak zatiaľ tá krajina je stále aj kvôli koronavírusu zatvorená. Oni sa tvária teda, že koronavírus neexistuje a bolo obdobie, kedy trestali ľudí, ktorí to slovo akože spomenuli. Alebo myslím, náhodou sa nakazili, chudáci. Alebo sa náhodou nakazili. Takže nie som si istý, že v akom stave je to, ale teda ak sa tam chystáte, tak si pozrite nejaké aktuálne informácie ohľadom víz, lebo naozaj to nie je úplne jednoduché sa tam dostať. Asi to treba rátať s tým pri tom plánovaní, že sa to nemusí podariť a že teda budete musieť preletieť z jednej krajiny do druhej. A neviem, či vy ste rátali s tým, že by sa mohlo stať, že napríklad sa zaseknete v tom Uzbekistane a budete musieť ísť inokade. No my sme to presne kvôli tomu riešili všetko dopredu. Pretože Turkmensko, ono ti vydá víza, aj tie tranzitné, až keď mu ukážeš víza do krajiny pred a do krajiny po. Takže my sme vlastne, keď sme plánovali trasu, tak sme mali tu fixné 4-5 dní a odtiaľ sme vlastne odvíjali celý plán od tých 5 dní a od toho sme vlastne aj kalendár riešili a itinerár, že kde budeme. Takže nenechala by som si to takto, lebo presne kamaráti motorkári chceli ísť z Iránu a už tam nedokázali vybaviť tie víza a museli potom obchádzať Kaspik. Čo sa týka potom možno bezpečnosti, okrem hovoriacich kríčkov, cítili ste sa tam asi tých pár dní bezpečne? Veľmi, akože naozaj veľmi bezpečne. Tam ti nemá kto čo spraviť a keďže stále ťa niekto sleduje z ozbrojených zložiek, takým sa ozbrojené zložky nedohodnú, že im prekážaš, tak podľa mňa je to tam úplne v pohode. Ale samozrejme, to sú také veci, ktoré už keď ideš do takéto krajiny, tak dávaj si pozor na to, čo fotíš, čo kameruješ a tak. No. Alebo vyslovene nie nejako násilnou formou rozhovory s tými miestnymi, lebo urobíš problém aj im potom. A asi nezosmiešňovať úplne prezidenta. Asi radšej nie. Dobre, tak tu by som asi ukončila ten náš rozhovor o Turkmensku a o prezidentovi a všetkých jeho knihách a sochách. A mňa by zaujímalo, aké máte najbližšie plány. A okrem toho, že budete organizovať teda festival, ktorý je koncom mája v Rajeckých Tepliciach, tak aké sú také vaše cestovateľské plány s novou dodávečkou a deťmi?
No, naše plány sú veľké, samozrejme. No ale najbližšie sme chceli ísť, a teda stále je taký plán. Manžel ide na matersku k mladšej dcere, takže by sme po Overlande radi vyrazili na nejaké 2-3 mesiace smer Gruzinsko, Arménsko a Azerbajdžan. A ukázali deťom práve tieto krajiny, keďže my ich už máme prejdené. Už vždycky, keď prejdeš nejakú krajinu, tak trošku stratíš ten strach z nej. Tak toto by sme im radi ukázali, ale uvidíme, ako sa situácia ďalej vyvinie. Mm-hmm. Turkmenská až po 18, hej? Tak nejako. Až keď budú vedieť čítať runamu. Áno, áno. A ste si nejako kúpili, či to sa nedá vyviesť krajiny? Víš čo, ja neviem, ja si myslím, že my sme napríklad mali troška strach aj s tým časopisom, mm-hmm. že či to nebude považované, že ho chceme nejak zosmiešňovať. A ani som ju nehľadala. Asi by som si ju radšej nekupovala. To bol pekný suvenír. Hej, pekný, takže ja som, my keď sme tam plánovali ísť s našim kamarátom, doktorom a s Majom, tak viem si predstaviť, že by určite nejaký prúser vznikol pri našom štýle cestovania z nejakého podobného charakteru. Takže, ale to vidíme. Sa stáva, lebo my napríklad nám nejak 2 dní predtým, ako sme mali vojsť do Iránu z toho Turkmenska, povedali, že do Iránu nesmieme ani len doviesť alkohol, lebo však neviem, prečo sme to dovtedy nevedeli, ale je to tak. No a my sme teraz mali 2 dni na to, aby sme všetko dopili, vieš? Hrozný problém. Takže dobrý, že? Mali také problémy na ceste. Bolo to super, hej, dvaja spolu. Ani sme nemohli ponúknuť niekoho naokolo. To je zlaté. Dobre, ďakujeme, Hacka, veľmi pekne za to, že si prijala naše pozvanie. Ako sme už hovorili, tak odporúčame teda festival, ale ak by ste sa chceli dozvedieť viac aj o ďalších cestách, tak nájdete aj knižku, jednu, áno, dve. Jednu zatiaľ. Jednu zatiaľ o Mongolsku. Mongolsku a Sibír. Takže to odporúčame. A vlastne aj film. Neviem, či sa dá niekde pozrieť na nejakých platformách, alebo... Momentálne je na nejakej Prima TV online platforme k pozreťu, ale neviem presne, kde. Takže tiež odporúčame. Áno, Bronko na miesto hotela sa to volá, že? Obidvoje. Áno, Bronko na miesto hotela, a teda Facebookovú stránku sme premenovali na Overland Van. Tak. A ďakujeme teda aj vám, poslucháčom. Toto je taká vlastne záverečná časť našej série. Troška sme to potiahli na 30 epizód. A dávame si teraz s Tinou troška pauzu. Nech sa Tina neupečie v autách, kým v Dubaji bude 40 stupňov. Veď to. No áno, hecli sme sa, lebo veľmi nás tešila odozva, ako reagujete na to, že sme tak osviežili celý 60 podcast. Ja sa z toho veľmi teším. A tak aj preto sme pripravili teraz 30 častí. A určite môžete na letnú sezónu čakať novú sériu s novými tipmi a novými príhodami a vôbec časom s nami, pri ktorom sa môžete odreagovať od ostatných problémov sveta, ktorých je veľa. Takže v júni sa potom znova počujeme a dovtedy si môžete vypočuť našich celých 7 epizód, teda ešte, ktoré robila Nadia s Tinou dozadu. Takže určite, ak nepoznáte predchádzajúce epizódy, tak je ich požehnanie a máte čo robiť. Myslíš série, ale áno, je ich požehnanie. Všeho moc. Epizódy, všeho. Nájdete to samozrejme na našej stránke www.podbeam.com, ale aj na stránke denníka Sme, a potom sme samozrejme na všetkých podcastových aplikáciách Spotify, Apple Podcast, na YouTube, na Facebooku, všade. Všade sme. Všade vyskakujú od všade. A ak chcete, aby sme boli ďalej, tak nás môžete podporiť na Patreone, tiež Všesvet. Máme tam rôzne formy podpory a sľubujeme, že budeme potom aktívnejší aj v komunikácii s našimi fanúšikmi, lebo teraz sme to troška zanedbávali. Ako vždy. Ale my teraz tie 2 mesiace zase nastavíme nejaké veci, aby sme ich potom chvíľku plnili a potom sa sťažovali, ako nám to nejde. Ale ďakujeme veľmi pekne za všetku podporu, Hacka, aj tebe za čas. A už toľko mňa chodia autobusy, traktory, všetko možné. Čiže ja sa lúčim a počujeme sa o pár mesiacov. Ďakujeme pekne, Hacka, vďaka. Ďakujem aj ja za pozvanie, ahoj. Ahojte. Ahojte. Strácate sa v množstve slovenských či zahraničných podcastov a premýšľate, ktoré skutočne stoja za váš čas? Pomôžeme vám. Pripravili sme pre vás podcastový výber denníka Sme, v ktorom zverejňujeme zaujímavé slovenské podcasty a minisérie. A hovoríme aj o našich tipoch, ktoré by vám z podcastového sveta nemali uísť. Začnite odoberať feed Sme výber vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii a majte kvalitný podcast vždy po ruke.